mám tu chalupu. Moja mama odtiaľto z dediny pochádzala a videla som, že ľudia chodia na turistiku a hrozne sa mi to zapáčilo. Začala som turistikovať a potom som to chcela nejak tým ľuďom vrátiť naspäť. Tak som sa dala do turistického združenia. Klenova je najvyšší vrch v tomto okolí a ľudia majú prístupy z rôznych dedín. Z Dobrej Vody, z Brezovej, z Lopašova Chťelnice, Šterusy, Kočín, Lančár. Takže to je niečo také ako stred. 17. ročník je to. To je úžasné. Tento pochod na Klenovu vznikol ešte mimo mňa. Prišlo sem nejakých 15-16 ľudí. Potom na druhý rok prišlo 50 a my sme si povedali, že prečo im nedať medaile a diplomy a že prilákame ľudí. Po Vianociach tí ľudia sú prekrmení a my sme sa tešili, že vytiahneme ich z domova. A tak sa to rozhlástlo, že napríklad ročne tu zvykne bývať 500 ľudí. Nie naraz, ale prichádzajú, odchádzajú, ale v konečnom dôsledku zhruba tých 500 ľudí sem príde. A stretnú sa tu napríklad takí ľudia, že stretol som sa tu s kamarátom po 20 rokoch. To je niečo úžasné. Je to zadarmo. Je to len prechádzka v prírode zadarmo medzi kamarátmi. Nevidím v tom háček, předseda mě vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožína z letadla, krášek pekne klep. 15. júna máme 45. ročník pochod severnou časťou Malých Karpát. Máme tam trasu 20, 30, 40, 50 km peši na bicykli a štart a cieľ je z Dolného Lopašova pred turist klubom oproti cintorínu. Pozývame, jasné, a po pochode budeme mať nachystaný guláš. Dúfam, že nepríde toľko ľudí, aby sa zmestili, ušlo každému.